Benediktínsky kláštor v mestskej časti Košice Krásna. V centre Krásnej, približne asi 500 metrov od rímskokatolického kostola svätého Cyrila a Metóda, sa nachádza na kopci archeologické nálezisko Benediktínskeho kláštora. Ak sa ho rozhodnete navštíviť, najbližšie k nemu to máte od kostola, preto vyberte sa na sever po Adamovej ulici, z ktorej odbočíte doľava na ulicu Horná. Na vrchole ulice je odbočka po betónovej ceste, ktorá vás privedie na miesto nazývané Kláštorná hora. Benediktíni prišli na územie Krásnej nad Hornádom za vlády uhorského kráľa Gejzu II. Niekedy pred rokom 1143. Krásnu a lokalitu si vybrali zo strategických dôvodov. Aj preto, že už v 9. až 11. storočí tu bolo opevnené slovanské sídlisko. V roku 1143 bol urobený písomný záznam tzv. Bratislavských análoch, ktorý vznikol v súvislosti s vysvetením Benediktínskeho kláštora v Krásnej nad Hornádom, najstaršieho kláštora na území východného Slovenska. Bývalý romanský kostol, ktorý sa tu nachádzal, Benediktíni zväčšili a postavili si tu na tomto mieste baziliku a kláštor s rajskou záhradou, ktorý zasvetili preblahoslavenej Panne Márii. Opáctvo s kláštorom v Krásnej nad Hornádom sa stalo centrom celej Košickej kotliny a pravdepodobne i ono mohlo podnietiť vybudovanie a vzrast stredovekých Košíc, o ktorých sa ako o dedine dozvedáme z písomnej zmienky až v roku 1230. V kláštore žilo približne do 15 mníchov s opátom, ktorí mali blahodárny vplyv na rozvoj vzdelanosti obyvateľstva, ktoré učili novým pracovným postupom a pestovaniu vínej révy. Prvá polovica 16. storočia však znamená vplyvom požiaru zánik Benediktínskeho kláštora. Po bitke pri Moháči v roku 1526 a najmä po protestantskej reformácii už nebolo možné obnoviť pôvodný stav. V roku 1590 bolo podľa archívnych správ opáctvo a kláštor celkom spustnutý a v ruinách. V rokoch 1971 až 1985 uskutočnil doktor Belo Pola, archeológ, rozsiahly historicko-archeologický výskum. Počas neho boli odkryté základy dvoch kostolov, kláštora, rotundy s 2 metrami hrubými múrmi a stredoveký cintorín, na ktorom boli v 17. a 18. storočí pochovaní obyvatelia Krásnej. Rotunda slúžila mníchom ako súkromná kaplnka. Na mieste bývalého kláštora boli nájdené zaujímavé archeologické nálezy, ktoré súviseli so stavebnými, pracovnými a voľnočasovými aktivitami mníchov. Zaujímavý bol aj spôsob vykurovania kláštora teplovodným kanálom a existencia sauny. Najzaujímavejšie archeologické nálezy, ktorých kopie sú súčasťou expozície v kaštieli Krásna, sú hracie kocky, rôzne železné predmety, hrot šípa, podkovy, ostroji, keramika, hlinené hrnce, džbány, keramické kachlice, hlinené tehlové dlaždice i kovové kľúče. Pozemok, na ktorom sa nachádzajú pozostatky kláštora, je vo vlastníctve približne 60 spoluvlastníkov. V súčasnosti občianske združenie Benediktíni v Krásnej, ktoré vzniklo v roku 2024 za účelom ochrany a obnovy archeologického náleziska, pripravuje po majetkoprávnom vysporiadaní obnovu archeologického výskumu kláštora a plánuje postaviť na pôvodných miestach kláštora aspoň náznakoch obvodové múry a rotundu. Naše aktivity môžete podporiť na transparentnom účte vedený vo FIO banke
číslo účtu IBAN SK 26 8 3 3 0 0 0 0 0 0 0 0 2 0 0 2 8 9 0 1 5 7. Ďakujeme.